Najlacnejšia tieniaca technika. Každý z nás sa už určite stretol s otravným slnečným žiarením v interiéri, čo je skutočne veľmi nepríjemné. Ide o problém, ktorý môže nastať vtedy, keď nechránite svoje okná vhodným tienením, teda kvalitnou tieniacou technikou. Ako si vybrať správnu tieniacu techniku a ktorá z nich je najlacnejšia? Prečo si vybrať práve žalúzie? V prvom rade si musíte položiť otázku, čo vlastne od tieniacej techniky budete považovať. Zaujíma vás hlavne cena alebo aj vzhľad či funkčnosť? Chcete tienenie vnútorné alebo vonkajšie? Na tieto otázky si treba odpovedať už na samotnom začiatku, teda ešte pred celým procesom nákupu a následný výber bude hneď o niečo jednoduchší. Treba však dodať, že cena je jedným z hlavných kritérií pre väčšinu z nás. Z tohto dôvodu sme vybrali najlacnejší typ tieniacej techniky, a to konkrétne žalúzie. Na zaistenie exteriérov budovy, teda okien, fasády, terasy či iných plôch sa používa množstvo rôznych tieniacich prvkov a systémov. Najpoužívanejším sú už spomínané žalúzie, no v prípade exteriérového tienenia ide o vonkajšie žalúzie. Jedná sa o hliníkové žalúzie, ktoré sú nainštalované pred okno do okenného otvoru alebo pred tento otvor ako súčasť fasády. Samozrejme, že poznáme i interiérové žalúzie, ktoré sú na trhu i najpredávanejšie. Žalúzie pre plastové okná ponúkajú príjemné zatienenie interiéru a výhodou je, že si ich môžete zakúpiť vo viacerých farebných prevedeniach či vybrať si z rôznych druhov materiálov. Vertikálne žalúzie sa vyznačujú prevažne dlhými látkovými pruhmi, ktoré sú zavesené na hliníkovom nosiči. Použitie týchto žalúzií väčšinou spočíva v zatienení veľkých plôch kancelárií alebo miestností. Tieto žalúzie sú tiež veľmi jednoduché na montáž a koniec koncov to zvládnu i tí menej zdatní. Tak čo poviete? Aj vy siahnete po lacnej, ale účinnej variante v podobe žalúzií?